Pri nastavovaní rozvodu na Fiat Ducato 2.8 IDTD treba dávať pozor. Sú tu dva značky. Táto musí byť tu. Malá značka musí byť súbežná s týmto. Tu je na novom remeni aj čiara. To robia ľudia chyby. Ďalej. Motor 2.8 IDTD. Ďalej. Kluka musí byť bod sem, čiara dole. Musíte si dať na to pozor, lebo tento kryt, tu je kontrolka a tam musí byť zarovno s bodkou. Toto tu, veľa ľudí sa mýli, dáva klukovku sem. Nie je to správne, musí byť kolmo sem na blok motora. Naftové čerpadlo zajistite jednoducho vrtákom. Dierka na dierku, je to bezpečné a remeň sa dá hladko potom nasadiť hore. Takže len toľko.